Takže zdravíčko ľudia, vítam vás pri ďalšom podcaste konečne po, po 100 rokoch. A so mnou je tu Marek, ahoj Marek. Zdravím. Samozrejme, všetci ho môžete poznať ako môjho úžasného editora. A takisto je tu Epic, ahoj Epic. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Aby som tak nejak začal, bežne v týchto podcastoch tu mám takú otázku, že akože, ako by ste hodnotili sériu bez spoilerov, avšak tu si myslím, že to asi ani nejako nie je potrebné, pretože tento kanál už má s tou sériou nejaké dočinenia, takže skôr by som prešiel na to, ako hodnotíte tú sériu ako celok, ako to vnímate a ako sa vám páčilo, ako kľudne so spoilermi, so všetkým, ako predsa len vravím, už tento kanál je založený na Doctor Who, takže nejaké spoilery to musia ľudia očakávať. Teraz skúsime teda bez spoilerov, predsa len Epic ešte nevidel celý svojho obnoveného doktora, tak bol by fajn, keby sme teda išli bez spoilerov. Možno niekto aj kto to pozerá, hej, prvýkrát či naraz na toto video, na tento kanál. Taká info, jedná sa o obnovenú sériu, hej. Podľa mňa Russell T. Davies nemal to akoby ľahké obnoviť už tak dosť populárny minimálne u Britov ten seriál. Ale keďže, tak podľa mňa prvá séria každého seriálu sa tak trochu hľadá, inak to nie je ani tu. A časovo sa to určite iba zlepšuje. Ale ako štart, ako pre nejakého nováčka, čo prvýkrát uvidí doktora, čo povie si, že wow, celkom fajn seriál, tak nakopnutie a to akože skvelé. Za každým od toho dýcha ten doktor. Tá atmosféra, vieš čo od toho očakávať stále? Úžasné je hlavne to, že sa prostredie mení. Máme tam vlastne, keďže cestujeme naprieč vesmírom a časom, tak neobmedzený akoby scenár, kde sa môže náš hlavný hrdina doktor vyskytnúť a jeho spoločník, v tomto prípade Rose. Bez komentára. Keby som to mal tak zhrnúť celkovo, tak podľa mňa, ako som teda už hovoril, hľadá sa to, nakoniec sa to aj nájde. Tak čo sa týka doktora, prvýkrát v živote som pozeral niečo z tohto seriálu. Začal som teda touto prvou sériou, viem, že niečo bolo ešte predtým, to som nevidel. No a celkom to na mňa urobilo dobrý dojem. Mám s tým nejaké menšie problémy, ale tie kladné veci, je ich tu viac. Akože na to, v aké to bolo dobe a že to bol televízny seriál, ktoré v tej dobe nemali budžety ako tie najväčšie seriály na Disney+, hej, čiže celkom sa mi páči, že aj na tú dobu a na ten budget sa s tým fakt vyhrali a proste to je také ambiciózne, to sa mi proste páčilo. Je to taký veľmi unikátny seriál, lebo máme tu akože cestovanie v čase, hej, nejaké to sci-fi, ale sú tu v niektorých epizódach aj iné prvky, ako napríklad horor. Čiže to ma veľmi milo prekvapilo, aká je táto show unikátna. To niečo také som ešte fakt nevidel. Čakal som, že to bude možno niečo viac také plné klišie, alebo neviem, ako by som to povedal, ale ukázalo sa, že to bola celkom unikátna prvá séria, uvidíme, ako to bude ďalej. A fakt, akože mám s tým len celkom málo problémov a hoci niekomu sa nemusia páčiť na tú dobu nejaké horšie efekty, vzhľadom, ako som vravel, to bolo robené ako pre televíziu, tak to nemalo až taký budget v tej dobe, ale podľa mňa sa to dá prekusnúť a tá prvá séria bola fajn, je tam fakt pár skvelých momentov a postavy som si obľúbil, teda väčšinu. Takže to je asi za mňa všetko. Taký ten prvý dojem z toho seriálu bol celkom fajn. Hlavne tá prvá séria ma do toho seriálu akoby dostala, že nejako sa teším aj na ďalšie časti, že nebola to nejako nuda. Ja si myslím, že ste to tak nejak dobre zhrnuli obaja. Ja osobne vnímam prvú sériu ako veľmi dobrý štart. Ono všeobecne Doctor Who má také v podstate tri štartovné série, sa dá povedať. Predsa len ten príbeh ako si nejde nejako plynule, takže v podstate môžete začať tak nejak kdekoľvek, ale väčšinou sa to oplatí pri sériách, kde začína nový doktor, alebo pri sériách, kde začína nový showrunner, ako je tomu vlastne v tomto seriáli. A určite ako jeden zo štartovných bodov, hlavne ako prvá séria, tak sa oplatí vidieť práve túto. Myslím si, že to dokáže vtiahnuť hlavne tým, ako ste spomínali, že je to strašne pestré, strašne rôznorodé, tie žánre sa tam často menia, je tam horor, je tam
také trošku divnejšie time travel story, je tam rôzne akože také fakt zábavnejšie veci, niektoré možno až trošku detskejšie veci. Ako naozaj sa vyhrali s tým, je vidno, že mali nejaké nápady, tak ako to bolo aj so starými epizódami a fakt ako je tam hlavne cítiť ten humor, čo sa týka tej postavy hlavnej doktora, takže vlastne vždy tak nejak presne viete, do čoho idete, viete, že od toho môžete očakávať nejakú šialenosť. A asi tak nejak by som to zhrnul aj ja, ako z tých 13 epizód je tak akurát na to, aby ste si vedeli nejako zvyknúť na tú show, aby ste vedeli proste zistiť, že či je to naozaj pre vás alebo nie, a myslím si, že veľmi veľa ľudí, ktorí to skúsia, tak sa do toho zamilujú tak nejak. A čo sa týka tých efektov, tak to veľa ľudí potom časom prehliadne aj možno na znak toho humoru, ktorý tam veľmi často prevláda, hlavne v epizodách s tak hroznými efektami. No a tým by som nejako premostil k tomu, dajme tomu najlepšiemu, čo vnímate vy ako taký pík, ako takú najlepšiu epizódu, po prípade dvoj epizódu, lebo však aj také sa nachádzajú v tomto seriáli, tak by ma zaujímalo, čo vnímate objektívne vy ako najlepšiu epizódu z tej celej série a prečo? No tak ja by som osobne už vybral Moffatové pričuchnutie už k tomu, čiže Empty Child a Doctor Who Dance. Normálne, keď si kúkneš ten diel, tak zamýšľal som nad tým proste. Je to také už temnejšie, to som na tom doktorov ľúbil, že nie je vždy len taký veselý. Pri tých dvoch epizódach si normálne človek nad tým pozastane, možno si aj stopne video. A normálne rozmýšľa nad tým, že wow, ako tomu to mohol dostať. Normálne pozastaví sa nad tým človek. A to som na tom doktorov ľúbil, že niektoré epizódy má takéto temnejšie. Zvyčajne to temnejšie, áno, píše pán Moffat, čo uvidíme vlastne pri ďalších sériách. Že najlepšie epizódy tam píše iba Moffat, hovorí Russell. Ale našli sme tam novú postavu, samozrejme Jacka. Je tam veľa vtipov, to sa mi ľúbi, že ten Moffat vie akoby prejsť tú hranu, že vtipnosti, aj vážnosti, aj temnosti, dať všetko sklúbiť do jedného. A funguje to skvelo. Podľa mňa, hoci ktorého Hubiana sa opýtate na prvú sériu a najlepšie epizódy, najlepšiu epizódu, každý odpovie, že to je určite Dr. Dance a Empty Child. To je proste nič lepšie nám podľa mňa prvá séria nedala. Tak ja musím s týmto určite súhlasiť. Tu ma to asi najviac bavilo, tak celkovo. Hej, ako bolo spomenuté, to miešanie toho humoru, tej vážnosti. Ono to malo, hej, nejaké sci-fi elementy, zároveň sme tam boli v minulosti, v čase druhej svetovej vojny. Potom tam bol nejaký horror element, ktorý bol vlastne spojený so sci-fi. Ako toto bolo asi fakt taký ten pík toho doktora, tieto dve časti v tej prvej sérii. Veľmi ma to bavilo. Hej, už len, ako tam prišiel aj ten Jack, to pridalo hneď novú dynamiku postav, bolo to vtipné, to ako tam utekali práve pred tými posadnutými ľuďmi. Bola to proste zábavná epizóda, veľmi sa mi to páčilo. Myslím si, že ten koniec možno mohol byť kusok taký nejako inak spravený na môj vkus, ale inak akože to bolo celkom fajn. Aby som sa len neopakoval a možno to vyzdvihla nejaké iné epizódy, tak epizóda End of the World a Dalek boli tiež asi také po tomto za mňa najlepšie epizódy, lebo tam akože sme mali predstavené v jednej epizóde Daleka, čo podľa mňa bolo skvelé predstavenie práve Dalekov, lebo potom sme ich neskôr mali v tom finále, čo sa asi ešte dostaneme. A už len to ako predstavili tú hrozbu, že čo dokáže jeden Dalek, to bolo za mňa skvelé. A epizóda s názvom Koniec sveta bola taká, že vtedy som si uvedomil, že ako s tým experimentujú, hej, že to nebude len takéto bežné cestovanie v čase, mali sme tam ako nejaké bizarnosti, ale bola to zábava sledovať. A tiež tam bolo pekne vidno, že napriek nejakému rozpočtu im je to proste jedno, chcú si robiť tam, čo chcú, a fakt sa s tým vybláznili. Čiže aj tieto dve epizódy som tu chcel takto vyzvihnúť, ale určite najlepšia epizóda za mňa tiež Empty Child a epizóda, čo nasleduje potom. No, ja som aj tak nejak čakal, že to bude jednostranné. Ono v týchto prvých sériách je dosť značne a markantne vidieť ten kvalitný, akože ten kvalitový rozdiel. Ako tie dve epizódy sú fakt asi to najlepšie z tej prvej série,
ale ako prvá séria mala aj viacej takých highlightov, ako už Epic spomínal epizódu Dalek, ktorá je fakt extrémne dobrá taktiež. A tak by som možno premostil aj na opačnú nôtu, a to, čo beriete ako takú najhoršiu epizódu, ako niečo, kde ste si proste povedali, že to ma moc nebavilo teda. Tak za mňa osobne určite, keby som mal takto niečo zhrnúť, tak buď to je prvá epizóda, alebo to finále, čo vlastne to beriem tak, že to finále bolo asi od tých, od BBC teda, povedané, že musí byť niečo veľké, epické, presne do finále sa dáva zvyčajne najväčší budget, má to byť fakt veľké rozhodnutie. A bolo to, no, bolo to CGI bordel. CGI bordel z roku 2005, čiže viete si predstaviť, ako to bolo, hej. Jediná pozitívna vec na tom mi prišla, že Jack je smrteľný. Proste to finále to, ja by som to nechcel mi komentoval, podľa mňa je to otras. Celá tá, to je ten akoby seriál, nemal nejaký build-up na hen, toto bolo proste, že out of nowhere, ale tak zvyčajne tak doktor býva, no. Že out of nowhere, ale toto nebolo ani bohvie ako setupnuté, nič neubil sa mi to finále, určite nie. Už ďalej, keď Moffat sa toho zhostil, tak už to bolo fajn, lebo celú tú sériu sa niečo setupovalo a potom sa to vyvrcholilo. Tuto ani nie. Tuto bolo proste také, že mŕť Dalekovia. Ideme, cestičkou ideš, zrazu mŕť Dalekovia. A tak už sme u doktora, toto budeme veľakrát počuť, že mŕť Dalekovia. Takýchto vecí sa tam stane ešte 300 krát to isté. Ale hej, určite to finále nie je slovčie. No, ja vyslovene nemám nejakú jednu epizódu, čo by som úplne hejtil, ale mám tu pár problémov s niektorými časťami, môžem tu uviesť tri príklady. Akože keby som to mal tak zhodnotiť, tak asi epizóda, čo ma fakt, že najmenej bavila, bola Boomtown, kde sa vrátila Margaret. A akože mňa to, hoci tá epizóda bola vtipná, to tam celkom išlo, tak veľmi ma nebavilo to, ako s tou postavou tam pracovali, že sa ich snažila proste celú epizódu presvedčiť, že sa zmení, potom ich očakávanie zradila a čo ja viem, tá epizóda ma až tak nebavila, ako jediné, čo som z nej mal, že som sa párkrát zasmial, lebo hej, boli tam nejaké vtipné veci. Ako už Marek spomínal, mám kúsok problém s finále. Mne prišlo celkom cool, že tam out of nowhere prišla kopa Dalekov, lebo proste už nám bol predstavený jeden a čo dokáže, tak som si povedal, že OK, cool, to vyzerá ako fajn hrozba, hlavne ako to celé poprepájali. Ale to finále, neviem, za mňa, mne sa nepáčilo to, ako to úplne dopadlo, tá situácia, hej, lebo tí Dalekovia ich tam zahnali a potom tam prišla proste Rose, ktorá vďaka TARDIS mala nejaké nové schopnosti, neviem, to sa mi veľmi nepáčilo. Potom ako tam každého oživila a hoci toto môže byť kontroverzné, to viem, že je proste zavedený trend, alebo teda je to súčasť seriálu Doctor Who, že sú tam teda regenerácie, že sa menia herci doktora v podstate. A ako pre niekoho, čo to pozeral úplne prvýkrát v živote, to musí byť strašne metúce, že tam z jedného herca je druhý a teraz to bude hlavná postava. Ako chápem, že takto tí fanúšikovia to môžu brať v pohode, hej, aj predpokladám, že určite z toho, čo som počul, že napríklad ten Tennant by bol jeden z tých lepších doktorov, ale akože ja si myslím, že to musí byť fakt metúce napríklad pre niekoho, čo čisto začína, že týpek proste tam zomiera, len sa zmení na iného herca, hej. A ešte som si počas pozerania druhej série kusok musel zvyknúť na nového doktora, ale k tomu sa vyjadrím ešte niekedy na budúce. Ale to by som asi povedal, že to sú nejaké moje problémy s epizódami. Ešte tá prvá epizóda, ktorú spomenul Marek, tak ja si myslím, že to bol taký fajn úvod, len tiež ten koniec s Rose. Akože, neviem, tiež Rose sa tak chová k tomu Mickeymu, to by bol na samostatný podcast, no. Za mňa, ja som to vravel, budem konzistentný, ja som to vravel v kuse vo videách, za mňa najhoršia epizóda je Father's Day z celej tejto série. Inak páči sa mi, že každý ste zvolili nejakú inú epizódu, to je strašne super. A ako vravím, ten seriál má svoje problémy, ale vidíte kvalitovo hneď rozlíšiť, čo je ten taký pík. A to je možno aj dobré, lebo
Vidíte taký ten priemer a potom boom, nejaká úplne epizóda, ktorá vás tak odvalí a uvedomíte si, že jo, toto je ten seriál, ktorý ma baví a rád ho sledujem. Ale späť k Father's Day, pretože to je epizóda, ktorá mne extrémne vadí z asi jedného, dvoch dôvodov. Hlavne jedného a tým je samotná Rose, ktorá tam spraví absolútne akože prostú myšlienku, kvôli ktorej vymre proste celá jedna realita doslova. Ako Rose mi tam extrémne vadila z toho, ako sa tam chovala. Bola strašne namyslená. Ako v tej epizode som naozaj začínal pociťovať trošku nenávisť k postave Rose. A hlavne k tomu, že proste sa chová k doktorovi strašne divne a aj sama sa chová proste fakt divne všeobecne. No a tým som chcel hlavne premostiť na to, že by som sa vás pýtal na práve túto kompanionku. Ako vy vnímate vlastne Rose ako vlastne jednu z hlavných postav, jednu z hlavných dvoch postav tejto série? No keby som mal byť úprimný, tak Rose mi až tak moc nevadila, ako napríklad túto kolegovi Maťovi, čo viem, že to je najväčší hater, to on ju hneď dal horšie ako Susan, čo je zaujímavé, ale dobre. Ale ako prvá kompanionka mi to prišlo fajn, lebo tak neviem, doktor vždy merá také mladšie ročníky, I guess. Ono vlastne je to také, že sa chcú asi približiť viac tomu mladšiemu publiku, tak tam zvolia mladšiu herečku po prípade, hej. A ono to niekedy aj priniesie nejaké nové nápady. Predsa len tí ľudia sú viac totožní s tou dobou, s ktorou žijú, hej. Predsa len Rose žije na tom prvom storočí, tak asi bude o tých vynalazov všetkom vedieť viac, o tej technológii, čo vlastne doktorovi najviac pomôže. Pričom sa približíme viac k tým mladším divákom. Aj keď no mladším. Vekovku by som dal na tú prvú sériu možno, že aj pod 12. I guess, lebo to je tak akože, no, okrem Empty Child, to by som dal, že a dá 16+. Ale určite doktor stretne lepší kompanion, už mali sme Jacka, hej. Ktorý je kurňa poriadne nevyužitý v ďalších seriáloch, nevadí. Počkajte si, uvidíte si, možno ste už videli, hej. Ale ako pre mňa je to celkom otravná postava, áno. Ale to asi scenáristi mali proste tak, že správne mladý tínedžer sú otravní. Pokiaľ chceli vyvrúbiť sa, že ako pre mladý tínedžer na začiatku 21. storočia, tak sa im to podarilo na jednotku. A my sme ďaka tomu trpeli. No tak čo sa týka Rose, tiež nemám s ňou až taký problém ako Matej, možno niektorí iní ľudia, ale myslím si, že to tiež nie je nejaká úplne dobrá postava, že asi tvorcovia z ňou hlavne teda v tej prvej sérii, neviem ešte hovoriť za ďalšie série, lebo som ich nevidel. No takže proste tvorcovia z ňou nepracujú, lebo bol zaujímavý taký ten koncept, že v podstate Rose nemá prácu, nemá úplne nejaký zmysel života, potom príde doktor a ide z ním cestovať v čase, čo síce malo ten zadrel s tým, že tam nechá len tak jej frajera a vesel si utečie niekam s doktorom. A to je taký celkom fajn koncept na postavu, s tým nemám problém. Ale myslím si, že to, ako ju niekedy tvorcovia napíšu, je celkom celkom to budí taký nesympatický dojem. Či už ako zachádza k Mikimu, k jej frajerovi, neviem, či sa to vôbec dá tak nazvať v tomto bode. Hej, už len preto mi tá postava je taká nesympatická, hej, že aj cez to, že sa tvári, že s tým Mikim chodí, tak neviem, tam rieši niečo s tým doktorom a Jackom. To ani nebudem komentovať. A potom mohli ju podľa mňa viac využiť a viac ukázať, že by bola užitočná pre doktora ako kompanionka, lebo až tak sme to nevideli. Hlavne sme to videli teda v tom finále, kde mi to prišlo, ale úplne na silu. A mimo toho, akože Rose bola fajn, ako bola miestami aj vtipná, ale to hlavne v tej dynamike s doktorom alebo Jackom. Takže asi toľko, ale mám pocit, že tvorcovia ju tak možno omylom robili nesympatickú, neviem. Ako môj hejt voči Rose je na kanáli asi známy. Som rád, že to tak neberiete teda a som teda zvedavý na vašu takú znechutenú kompanionku. Ale
U mňa je ten problém, že ona je fakt proste bezohľadná, bezočivá, proste nepríjemná miestami. Proste ja s tou postavou mám vyslovene problém aj kvôli tomu, že vďaka nej mi niekoľko epizód proste spravila doslova nepozerateľnými, pretože proste som nedokázal zniesť v tých epizódach, takže je pár epizód, ktoré v prvej a druhej sérii minimálne tak skipujem okamžite, pretože to sa nedá zniesť, proste tá Rose. A asi tak, jedna z nich je práve Father's Day, ako vravím, epizóda ako taká bola v rámci možnosti dobrá, ale proste príde Rose a na tejto padá a stojí a je to celé fakt ako niečo strašné, aspoň v mojich očiach teda. Viac nájdete niekde na kanále, lebo o prvej sérii som už dávno robil recenziu, takže tak. Dobre, no, a keď máme Rose odbavenú, tak by bolo asi vhodné aj poriešiť 9. doktora ako hlavnú postavu tohto seriálu, takú tú hlavnejšiu hlavnú postavu. A ako vnímate vy 9. doktora, ako sa vám páči a čo na ňom nejako obdivujete, alebo čo ste tak zachytili, že je také zaujímavé o tej postave? No, takže Russell Davies podľa mňa vybral sériu super, pána Ecclestona. Škoda len, že nám vydržal prvú sériu, aj keď je to také diskutabilné, predsa keby sme ho mali na tej série, tak doteraz, jak by to dopadli, jak by dopadli ostatní, či by sme mali tých istých hercov, doktora, to už nechám na vás, ale štartovací Ecclestone bol úžasný. Zachytil to akoby ten pôvod toho doktora, čo je vlastne doktor. Odtedy vlastne má aj ten doktor samotné tie hlášky, to vymyslili na novo, každý showrunner si s tým robí, čo? Robí čo chce. Hej, Russell, dúfam, že Russell bude mať teraz v ďalšej sérii chutí nejakú hlášku, dúfame. No a ja som veľmi rád toho doktora, preto len každý z tých doktorov, ako už len uvidíte, alebo ste videli, je odlišný. Ale ako to proste popísať, každý z nich je proste doktor, je to doktor. Keď sa na ne pozrieš, jak sa vám správa všetko, je to proste doktor a ono za každým ťažko si predstaviť niekoho roli doktora, keď ho neuvidíš hrať. A potom si povieš, že wow, to je ten doktor. Predsa len keď si kúkne niekto ten seriál prvýkrát, tak si povie, že čo to je za typka, hej? Nikto nevie, vyzerá tak obyčajne nejako, špeciálne nevyzerá alebo tak a zrazu je z neho mimozničný, čo je to v budke. Som veľmi rád za tento výber a ako aj za ďalšie výbery, ktoré boli odvedené na jednotku. No tak za mňa je to logicky moja najobľúbenejšia postava z tej prvej série, akože páči sa mi, že aj napriek tomu, že tu riešime rôzne planetárne alebo galaktické hrozby, tak doktor tu proste nie je nejaký ten typ postavy, čo by sa cez problém len prebojoval hrubou silou. To je asi najzabavnejšie na tej postave, že problémy rieši proste logicky, hej. Nemá ani zbraň, má len sonický šrubovák. Takže to mi príde na tej postave také zaujímavé a unikátne. Tiež tá postava je vtipná. Väčšina vtipov sú postavené nejako na doktorovi. Čo k tomu ďalej povedať? No, ako myslím si, že ten doktor ako zahratý bol v pohode. Sa mi zdá, že v druhej epizóde tam má nejakú smutnú scénu a ako to bolo fajn. A ako má tam nejaké vážne momenty. Jediné, čo ako vravím, mohol kľudne ostať dlhšie. Neviem, ešte ako často sa menia tie herci doktorov, ale som si na 100% istý, že to ešte niekoľkokrát uvidím, lebo internet. No a asi toľko k tomu. Myslím si, že ten koniec s ním je možno tak urýchlený, ako sa tam zregeneruje, ale tak o tom som vravel. No, ja tiež musím chváliť Ecclestone ako 9. doktor, bol skvelý na reboot. Naozaj dokonale zosobne je to, čo doktor je, že je to proste taký, ako to poviem, šialené decko vo vesmíre. Proste má takú tú energiu, že síce viete, že tý kokos má 900 rokov, ale aj napriek tomu proste si užíva život, je taký hravý, proste baví ho proste len skákať kade tade. Je to v podstate čistý chaos miestami. A to si myslím, že každý z tých hercov zobral veľmi dobre a Ecclestone nie je výnimkou. Takže ja osobne, ako vravím, aj vy ste to už povedali, mne je taktiež ľúto, že nemal nejakú ďalšiu sériu.
Ale tak čo narobíme, no. Ale páčil sa mi aj celkovo ten outfit toho doktora, aj ako naozaj perfektne zachytil tú podstatu toho, čo je doktor zač, ktorá vlastne v tých hercoch tak nejak vždycky ostáva rovnaká, len oni na to nabudujú nejakú svoju ďalšiu vlastne personu. A ono je to vždy také zaujímavé sledovať, pretože doktor si odžil toho veľa. Vieme o časovej vojne, predsa len mal pred ním ešte 8 ďalších regenerácií, ktoré boli v tých starých epizódach. Každopádne, tak no, ja vnímam tohto doktora ako skvelý štart, ako jeden z najlepších, čo sa týka takýchto hercov, ako fakt vybrali veľmi dobre a myslím, že sa dosť hodil aj Rose, i keď vravím, s Rose mám veľa problémov. No a tak by som nejako ešte premostil, pretože ako viete, tak počas epizód doktor stretáva rôzne aj vedľajšie postavy, niektoré sa zdržia na jednu epizódu, niektoré na viac. Tak by ma zajímalo, ktorú postavu ako mimo túto dvojku hodnotíte ako takú najlepšiu postavu, ako tak najviac prekreslenú, alebo nejakým spôsobom vám padla proste do oka. No určite podľa mňa v tomto budeme všetci súhlasiť, že Jack, ale ja to hlavne hovorím kvôli tomu, že Jacka som videl hlavne v Torchwoode, čo mám vlastný seriál. Do toho samozrejme Doktor sa sem tam myhne a vďaka tomu, lebo v tej prvej sérii má iba pár samozrejme epizódek, ale tá jeho postava proste, to ja neviem, či tak úžasne napísal, lebo ten herc tak úžasne zahral. Ej, podľa mňa nikto nevčí, lebo on má charakter, on má charizmu, to je taký kamo, že s ním by ste išli aj na pivo, aj hoci kde. Chcel by si ma instantne za kamaráta, podľa mňa úžasná to postava. Keď zistí, že je trošku teplejšia, ale nevadí, v poriadku, nevadí. Ono, oni sa dali do toho seriálu ešte predtým, ako to bolo in. Čiže veľká pochvala, podľa mňa. Na výber herca za scenár, alebo scenáru, alebo sám, neviem. Úžasné. Podľa mňa veľmi často aj samotný herec improvizoval. No tak, ja si myslím, áno, je to Jack, to je asi moja najobľúbenejšia taká z tých ďalších postav, čo sa nám ukáže. Jack Harkness, čo by som tak povedal, čo už Marek nespomenul, akože kde sa prvýkrát ukázal v tom Empty Child a potom v nasledujúcej epizóde, to ma strašne bavila tá dynamika s doktorom, ako tam boli na úteku, hej, čo tam mu ukradol tú zbran doktora, ako bolo to vtipné, nebudeme si klamať. To ma bavilo, hej, Jack je taký sympatiák. Mám pocit, že keď Rose asi nejako omylom napísali nesympaticky, tak u Jacka sa im podarilo to trafiť a ako je to fakt proste sympatická postava. Páči sa mi taký ten nápad, že v tomto svete je taká nejaká, v tomto bode by som povedal možno kúsok čiernobyla postava, lebo nejde mu o záchranu sveta, zároveň nechce svet zničiť, chce len nejako prežiť, hej, tam doktor by chcel predať nejaké tie informácie. Čo mi prišlo z začiatku tak celkom zaujímavé pre tento svet, hej, kde sa ukázal, neviem úplne ako ho nazvať, neviem, žoldnier alebo niečo také, ale to bolo celkom fajn. Ja som sa bál, že v tej epizóde z neho urobia nejakého hlavného záporáka, chvála Bohu sa to nestalo. Mimo toho ma ešte bavilo v finále, ako bol v tej reality show, to bolo tiež vtipné. Proste Jack je taká tá odľahčenejšia, vtipná, sympatická postava. A určite, hej, to bola za mňa najobľúbenejšia taká tá side postava. To som aj tak nejak čakal, že to pôjde týmto smerom, pretože proste kto môže byť lepší než Jack Harkness, že áno. Skrátka, tento šarmantný kapitán je niečo, čo proste asi každého hovorilo a bolo to fakt extrémne skvelý nápad, ako ja zbožňujem doteraz Moffata, ktorý nám predstavil Jacka, pretože to bol fakt extrémne skvelý nápad, ako tá postava je tak perfektne zachytáva možno to 51. storočie, kde on vlastne pracoval pre časovú akadémiu, či čo, ako to bolo, ja už neviem, časová agentúra si to volal, myslím. A potom nakoniec akože v podstate od nich odišiel, lebo ho bavilo skôr len tak cestovať hore-dole v čase a trošku podvádzať ľudí, trošku si zarobiť
prachy trošku takým špinavším spôsobom, tak proste žiť naplno, ako sa mu zachce. Tam si, aha, však si odparkoval loď pri Big Bene na 41. v tom 20. storočí, takže ako fakt sa s tým nekašľal a je to veľmi taká šarmantná postava, by som mal povedať. A myslím si, že obaja ste ho zhrnuli v rámci možnosti celkom dobre. No a tu sa dostávame k takej poslednej otázke tohto podcastu. Mimochodom, čo sa týka otázok, tak tie samozrejme môžete písať aj vy, diváci, do komentárov. Ja tento priestor dávam vždy v týchto podcastoch, takže ak máte nejakú otázku na nás do budúcich sérií, tak nech sa páči, dole v komentároch je na to priestor, po prípade pod akýmkoľvek iným videom, pretože vzhľadom na to, že moc komentárov nemám, tak to nájdem veľmi rýchlo, takže kľudne sa nebojte, napíšte nám niečo, ak by vás napadlo, a my určite radi zodpovieme na takú otázku. No a aby som sa dostal k tej poslednej veci, to je skôr taká otázka na vás, že či máte niečo, čo by ste ešte chceli doplniť, niečo, čo by ste chceli vyzdvihnúť zo série ako takej, nejaký možno zaujímavý koncept, ktorý možno nedopadol úplne podľa vašich predstav a nemal teda šancu byť zmienený, nebol ani najhorší, najlepší ani tak, ale možno, že by vám sa hodilo zmieniť nejakú takú vec, tak tu by bol asi dobrý priestor na to. V podstate, ako som vás spomínal, tá prvá séria bola teda štartovacia. Asi do toho samotné BBC moc nedalo nádej, predsa len ako obnoviť tak populárny v tej dobe a dlhý seriál. A im sa to podarilo v novom kabátiku. A je úžasné, že ty si vieš toho doktora už aj bez toho, aby si videl klasiky. Tak sa vlastne volajú tie staré časti. A ako bonus len dostane, že tam oni tvorci dajú také nejaké easter eggy alebo postavy z klasiku, alebo sem tam doktor niečo spomenie. Ale vlastne on to až tak nezabudne, sa strašne ľúbi, že v podstate ty môžeš si kúpiť hociakého doktora na začiatku série, takto som to myslím napríklad 9., 10., 11., keď začneš ako prvé série, lebo za každým oni to akoby ukazujú, pohľadu tých kompanionov, lebo kompanion je akoby týpek, čo sa do toho všetko vžíva, že existuje nejaký doktor, neviem to všetko. Že ty sa vieš, ty oni to zase akoby zakračujú, že vysvetľujú ten celý koncept, jak pre nového diváka, až keby začal napríklad, ja neviem, povedzme, že v druhej sérii, keby si len začal povedať doktora, tak to stále chápeš, lebo nám to vysvetľuje po opate. Lebo nám to vysvetľuje kvôli tomu, že za každým má doktor novú tvár, novú permisiu a nového kompaniona. Čiže toto je na tom úžasné. A čo som len tak nespomenul, ja si myslím, že som zhrnul všetko. Predsa len tá fanbase Československa je celkom málo toho doktora, ale za to, aký je to koniec, sa to určite oplatí pozrieť. No tak, asi tu nemám úplne čo dodať, ja som tu rozobral tak nejak všetko, ale nejako som sa nedovyjadril k tomu, ako Rose opustila Mickeyho. A chcem to tu len tak dať do éteru, že ona ho opustila s úsmevom na tvári bez výčitiek, ale potom vyčítala doktorovi, že by ju mohol opustiť, no ja neviem, to je... Jak som vravel, oni tu Rose akože fakt asi omylom, alebo ja neviem, proste napísali nejako nesympaticky, takže tu sa kúsok utli s tým, ale... Chcel som toto ešte takto rozobrať, keď som dostal ten priestor, a myslím, že v druhej sérii to ešte bude nejako, ale k tomu sa dostaneme na budúce. Aby som tak nejak odpovedal ja na túto otázku, tak je tu jeden koncept, ktorý sa mi dosť páčil, a to bol prvý kontakt. To je vec, ktorú mám veľmi rád, čo sa týka sci-fi vecí. A vravím, ten koncept je úplne skvelý a presne sa mi hodil na takúto otázku. Myslel som si, že to nikto nespomeniete. Ale je to jedna z tých epizód, ktoré som možno aj čakal, že sa objavia na liste takých tých horších epizód. Pretože sa bavím o dvojepizóde vlastne o Slidínoch, kde ľudia narazili na rodinu Raxa Koriko Falpatoriancov, zvanú Slidíni,
a tí ovládli vlastne Londýn a Zem a tak ďalej, chceli vlastne predať našu planetu v podstate, najskôr teda zničiť, potom predať. Čo bol zaujímavý koncept, nevrajím, že nie, taká tá infiltrácia a tak, to celé bolo super, pripomína to možno Secret Invasion trošku, ako mne sa to páčilo, ten koncept tých mimozemšťanov je tiež zaujímavý, to, že sa dokážu prevliekať za ľudí, dodáva to takú tú atmosféru, že naozaj by vedeli úplne v pohode ovládnuť svet tým, že by vlastne len zaujali tie kľúčové pozície, najskôr nás nejakým spôsobom študovali a tak ďalej. Problém, na ktorom ten koncept zlyháva, je neprimerane veľa prd jokov, ktoré sú fakt detinské, proste nechutné, ako nevrajím, že to nie je nič akože neznesiteľné, hej, len proste strašne to zráža tú epizódu a dosť to kazí celý ten feel, keď proste v relatívne v pohode show zrazu klesnete na takú úroveň ako fart joke, proste to je také dosť smutné, no a to trošku zabilo ten koncept toho prvého kontaktu, ale ako rám to taká zaujímavá vec tu na ktorú som možno chcel spomenúť a tu sa nejako nespomínala. No a to by sme boli teda na konci, ak máte nejaké záverečné slova, budem vám vďačný aj za tie, inak sa s vami teda môžem rozlúčiť, rozlúčim sa aj s vami, milí diváci, ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu epizódu Matejcastu, vidíme sa zase pri ďalších castoch, ja sa celkom teším na nové série Doktora, rozbieham aj ďalšiu sériu Matejcastu, takže bude toho hodne, čo sa týka tohto podcastu, takže dúfam, že budete naďalej sledovať tieto veci. A z mojej strany je to všetko. Ja ďakujem mojim dvom hosťom, že tu mohli byť a že sme mohli pokecať trošku o síce staršom seriáli, ale aj tak celkom relevantnom aj v dnešnej dobe, si myslím. A ako vravím, ďakujem vám veľmi pekne a majte sa. Majte sa. Dajte odber.